Dobrý deň. Budem veľmi stručný, nechcem vyvolať ďalšiu vlnu, ani diskusia, nič, ale niektoré veci odzneli. Chcel by som, aby ste mali aspoň výňatok informácií. Prvá vec, otázka, nefunguje nič. Chcem vás ubezpečiť, že úrad funguje. Chcem vás ubezpečiť, že robili sme už veľmi veľa zmien, to znamená, zaviedli sme úplne nový systém riadenia, bolo uložených a evidovaných, odhadujem, vyše 100 úloh, kde je konkrétna zodpovednosť. Všetko by malo smerovať k tomu, ako zlepšiť prácu. Chcel by som len povedať, že v podstate snažíme sa a budeme robiť, takže materiály sú pripravené. Pevne verím, že budú v takom stave, aby ste boli spokojní. Pokiaľ budete mať pripomienky k zlepšeniu úradu, k materiálom, pekne vás poprosím, obráťte sa, som otvorený každej myšlienky, takže toto by malo byť. Chcel by som povedať len pre vašu informáciu, že v podstate urobili sme nejaké už kroky v disciplíne, je na ceste okamžité zrušenie už pracovného pomeru. Sú pripravené upozornenia pre niektorých pracovníkov pre porušenie pracovnej disciplíny, je porušenie pri verejnom obstarávaní. To znamená, že ako absolútne, myslím si, že nekompromisne v tomto ideme, len samozrejme potrebujeme, aby ste aj vy o tom vedeli. Ďalej, vypracovávame novú organizačnú štruktúru, máme pripravený etický kódex pre všetkých zamestnancov, to znamená, toto všetko ideme ďalej. Máme pripravenú už nové znenie kolektívnej zmluvy, máme pripravené rozšírenie stránkových hodín, zjednotenie a rozšírenie. Pevne verím, že všetko budú teda pozitívne zmeny a budete ich vnímať teda ako sme. Toľko to ako k úradu. K niektorým len poznámkam by som chcel povedať, bolo tu spomenuté audit. Samozrejme, audit aj v Konvaku sa robí zo zákona, to znamená, to je účtovný audit. To znamená, robí to firma SISA Audit, bola schválená predchádzajúcim zastupiteľstvom, tí aj urobia audit za rok 2014. Pán poslanec Baštenák určite nemyslel tento účtovný audit, myslel zrejme audit celkovej spoločnosti, právny a tak ďalej, ale to je ďalšie, to len na dovysvetlenie. Takže toľko to. K SISA auditu by som len toľko chcel povedať, lebo to iste bude znieť potom. My sme žiadali oficiálne za rok 2013 od tejto spoločnosti ako jediný akcionár manažérske doporučenia a tie interné zistenia, ktoré zistili. Písomne nám odpovedali, že ako jedinému akcionárovi nám nič nedajú. Toľko na doplnenie k tomuto. Ďalej by som vám chcel povedať, že veľa sa tu hovorí, že čerpáme z internetu. Pozor, není to diskusné fórum, není to Facebook. Prvá informácia vzýšla z notárskej oficiálnej stránky Notárska komora Slovenskej republiky z centrálneho registra záložných zmluv. Z tohto sme vychádzali, nie z Facebooku, nie z diskusie. To znamená, vychádzali sme z tohoto. Preto s pánom riaditeľom sme sedeli. Ubezpečil nás, že nič iného takéhoto už nie je. To bolo v piatok, pondelok sme dostali výpis z katastra nehnuteľností, že sú zaviazané záložné právo s exekučným titulom. Na ďalší deň zase sme dostali ďalší list vlastníctva s exekučným titulom. Na ten tretí deň sme dostali oficiálny list zo Slovenskej hospodárskej správy, kde nás vyzývajú ako pána primátora na rokovanie, lebo majú nevymožiteľné pohľadávky v Konvaku. Takže my vychádzame z týchto nejakých údajov. Toľko by som chcel len ako na upresnenie. A ešte, keď bolo tu spomenuté pánom poslancom, že Slovenské lodenice, je to veľmi vďačná téma, nechcem to rozširovať, ale kto chce sa v tom zorientovať, Komárno bolo viazané veľmi silno celý región na lodenice, ktoré zamestnávali veľmi veľa. Ale kto chce pochopiť situáciu, som otvorený tomu, vráťme sa do roku 96, vtedy sa vyrábalo 16 námorných lodí tam, boli podpísané kontrakty na 2 roky dopredu a zabezpečené financovanie. Boli pripravené zmluvy s Európskou bankou pre rekonštrukciu obnovy na kompletné financovanie, prefinancovanie investície. Preto hovorím 96. Vtedy tam prišli k určitým personálnym zmenám, majetkovým zmenám a na to sa treba pozrieť, ktorí ľudia to odvtedy viedli, ako to viedli. 2 roky to išlo samochodom a potom to padlo do konkurzu. Takže treba sa vrátiť do týchto rokov a pozrieť sa, že ako to bolo riadené. Veľmi pekne vám ďakujem.